Ahojte, vítajte na kanáli Varíme a pečieme. Dnes si spolu pripravíme špenátové halušky s krémovou omáčkou z parmezánu a kuracími prsiami. Tak poďme si ukázať, ako na to. Do hrnca dáme kocku mrazeného špenátu, zakrieme a necháme rozmraziť. Do rozmrazeného špenátu dáme 2 stručiky cesnaku. Osolíme. Poriadne premiešame a necháme prebytočnú vodu odparovať. Medzi tým, ako sa nám voda odparuje zo špenátu, kuracie prsia si nakrájame na kocky. Pridáme olej, sol, kári korenie, trošku muškatového oriešku, červenú mletú sladkú papriku a poriadne to všetko premiešame. Takto pripravené mäso dáme do chladničky. Vychladený špenát si dáme do misky. Pridáme 1 vajíčko, posolíme a pridáme polohrubú múku. Na začiatok dáme trošku menej, poriadne premiešame. Ak je cesto ešte moc riedke, prisypeme múku. Cesto by malo byť hustejšie a mierne lepivé. Kuracie prsia si dáme na panvicu, poriadne orestujeme a hotové kuracie prsia si dáme vedľa do misky. Do základu pridáme maslo, približne polievkovú lyžicu múky, urobíme záprašku a postupne prilievame mlieko. Mlieko prilievame podľa hustoty. Posolíme, pridáme muškatový oriešok, minútu ešte necháme prebublať, pridáme záhrs parmezánu, necháme rozpustiť a do omáčky pridáme naspäť kuracie mäso, premiešame a necháme prehriať. Do vody cez haluškovač si spravíme halušky. Keď vyplávajú na povrch, tak sú už hotové a môžeme ich povyberať. A máme navarené a môžeme už iba servírovať. A máme hotovo. Do komentáru napíš, keď toto jedlo vyskúšaš, či ti chutilo. Nezabudni dať ešte odber, like a koment. Dobrú chuť, ahojte.